Takže na to, aby sme prerobili gamatku Modraterm PR4, potrebujeme vymeniť 3 veci. Prvú vec nájdeme pod týmto plastovým krytom. Je to skrutka maximálneho výkonu, ktorá je umiestnená tu. Túto skrutku maximálneho výkonu musíme zameniť za novú, označenú ako 60. To je 0,6 mm. Pôvodná na zemný plyn je 100. To je vlastne, v nej je vyvrtaná milimetrová priepustná dierka. Táto 60 je určená pre propan-bután. Musíme ju odtiaľto vyskrutkovať a vymeniť ju za druhú, v podstate menšiu. Takto plochým skrutkovačom ju dostaneme von. Vyskrutkujeme, je tam tesnenie a vyskrutkujeme ju vonku a ostane to nasunuté na tom tesnení, takže treba ju potom, ona sa bude už len pretáčať voľne, treba ju vylúpnuť vonku. Takto skrutkovačom ju dostaneme von a vymeníme ju za skrutku s menšou dierkou. Táto má milimetrovú, očividne väčšiu. Ešte raz, 100 sa označuje milimetrová, 60 0,6. 100 je pre zemný plyn a 60 je pre propan-bután. Ja som túto skrutku maximálneho výkonu zohnal priamo z Modratermu. Napísal som im mail. Oni sa mi ozvali na číslo, ktoré som tam dal. A ochotne mi pán z Čiech poradil, ako to spraviť. S tým, že mi pošle skrutku maximálneho výkonu a druhú vec, ktorú je potrebné vymeniť, dízu horáčika alebo zapaľováčik sa tomu hovorí. Celkovo je potrebné 3 veci na prerobenie. Skrutku maximálneho výkonu, ako som hovoril, dízu, trysku zapaľovačika na väčšnom plamienku, ale taktiež treba vymeniť hlavnú dízu. Hlavnú dízu mi nechcel alebo nemal ako poslať, ale poradil mi, že mám si zohnať hlavnú dízu a prevrtať ju na 1,2 mm. Takže tuto je vlastne umiestnená díza horáčika. To je vlastne ten štartovací plamienok a ten, ktorý vlastne horí stále. Hovorí sa tomu aj zapaľovačik. Od neho sa chytá potom, keď vlastne regulátor pustí plyn do hlavnej dízy, tak sa od tohto plamienka chytí hlavný horák. Tuto je skoro nemožné vyrobiť, lebo je tu maličká dierka 0,19 mm pre propan-bután a 0,27 pre zemný plyn. Pre propan-bután všetky priemery sú menšie. Táto
tento vlastne zapaľovačik mi tiež poslali z Modratermu a ten sa len vymení. Je označený ako 19, to znamená 0,19 mm. Ďalej je potrebné vymeniť hlavnú dízu, ktorú tam nemám na videu, na ukážku. Ona je umiestnená tuto v tom nátrubku, ktorý smeruje do hlavného horáku. Díza vyzerá ako mosazná skrutka. Nemám ju tam na ukážku, pretože som ju dal vyrobiť. Dá sa vyrobiť zo skrutky mosaznej. Musí tam byť závit 8x1 stupane a vnútri vlastne pre propan-bután je potrebné mať dierku 1,2 presne. Je veľmi dôležité, aby to bolo presne 1,2, žiadne 1,3 alebo 1, kvôli tomu, že aj 1/10 mm spraví 20% výkonu. Takže vlastne je to dôležité. Dízu som nakoniec poriešil tak, že buď to vyrobím, alebo objednám milimetrovú a prevrtám ju na 1,2. Díza ide, tak ako ukazujem na videu, do tohto telesa, do tohto nátrubku. Je tam závit 8x1 a díza tam musí pekne sadnúť, utesniť a vlastne dierka musí byť 1,2 pre propan-bután. Takže takto sa dá prerobiť gamatka. Tento plastový kryt, keď sa dáva naspäť, je dôležité, aby tento piezozapaľovač mal to mosazné pero, ktoré z neho trčí, to je vlastne mínusový pól, otočený a presne musí sadnúť do toho výrezu. Je to dôležité, aby sa to pero dotýkalo telesa regulátora, aby to malo ako protipól, mínusový pól k tej elektróde. Taktiež je dôležité nezničiť, tak ako som zničil ja toto tesnenie. Tesnenie je zo sklených vlákien. Ja ho plánujem nahradiť termotmelom do 1200 stupňov. Takže pokiaľ budete vyberať teleso horáka z telesa gamatky, treba dávať pozor